Čau ľudia, zdraví vás Typ a vítam vás u mojho prvého videa na Let's Play do survivalu. Takže by sme začali, ale najprv by sme mali ísť preč z tohto blbého biomu. Snežného, no. Najviac nemám rád. Takže idem ďalej. Luna. Super. A ďalšia vlastne trošku vlog masakroval. Dokonca tej, no, tak to máme presne na posteľ. Takže tuto už necháme byť povečku, lebo už máme dostatok. A toto sa mi páči, áno, toto je už je kopec. Môj jeden z obľúbených biomov v Minecrafte. Tak a no, to je pekné územie. No, takže načíňam si drevo. Takže neviem, čo by som ešte kecal, lebo toto je nuda sa pozerať na to video a bez toho, že by som niečo hovoril. Aspoň si myslím. Takže niečo o mne. Som Steve, mám kúpený Minecraft, ne, že by som sa nejak vychvaloval. A konečne som rád, že som si stiahol tento program. A budem rád, že keď ma budete sledovať, lebo toto bol taký úvodný diel a zatiaľ čaute!